No a to staré družstvo ste prehľadali? Áno, prehľadali, aj keď neviem, čo by tam robil. Je pred už 3 dní. Určite bude presne na takom mieste, na akom by sme ho nikdy nehľadali. No, tak poďme tak, dede, je veľa roboty, ha? Však takým mestám sa on furt normálne vyhne oblúkom. Sergej, zmizol ti otec! Ako si teraz môžeš robiť žarty, ty nevďačník? Ale mami, no spokoj, on čo určite nájde. Ale musíme počakať, nie? Však už sme prehľadali celý Valal, aj priľahlé okolie. No. Tak čo? Čo hovorí polícia? Nič. Ako to, že nič? Mali predsa vyhlásiť pátranie. Hej, ale že vraj, keď je taká možnosť, že šiel na dovolenku, tak ho máme nechať. Tak, nech si oddychne a vráti sa sám. Na dovolenku? Hej. No, ja im dám dovolenku. Ha, toto by mi Jerk už v živote neurobil. Tak, prosím, vypnutý. Veď keby bol na dovolenke, asi by si ten mobil nabil, nie? Hej, tak. Ty, počúvajte. A teraz ma napadlo... Čo? Čo? Čo ak ho... A čo, medvec? A? Akože medvec, ty chceš... Čekaj, myslíš sebe, že ho zožral medvec? Akože toto nie? Okay. Že môjho otca normálne na Frankfurta roztaral medvec? Schop, prosím ťa, schop sa. Jediný, kto tu v krivom rieši medvedia, sú pízli, inak tu nikto žiadneho nevidel. A čo ak ho uniesli? Raz sa mu to už stalo, pamätáte si? Uniesol ho zákerný Nikolaj. Čo je? Čo tak pozeráte, čo? Vy niečo viete? Nie, však mami, my nevieme nič. Akože nič? A čo ak ho naozaj uniesol Nikolaj a teraz chce naspäť svoje prachy? Aké prachy? Ale tie blbosť, prosím ťa, aj tak boli falošné. No tak potom chce možno naspäť svoj tovar, nie? Ale počkaj, aký tovar? Aké falošné prachy? Sergej! Úplne zbláznil, zapliesť sa s Nikolajom. Ale Zorka, keďže to tak rýchlo zomlelo... Tak... Čo? Obchod s drogami alebo falšovanie peňazí? Veď ty si porušil všetky pravidlá naraz. Ale ja prisahám, že ten kšeft mi spadnul na to doslova z jasného neba. Ticho! Prestaň už tárať tie nezmysly! No, tak pozor. Na môjho syna môžem kričať iba ja. Dobre, mami, ja to vysvetlím. A čo mi chceš vysvetľovať? Že si sa zaplietol s Vasilovým vnukom? Alebo že ti uniesli otca? Že ho teraz možno niekde mlátia a ide mu o život? Svetlánka, upokoj sa. Keby ho uniesli, už by nám to dávno dali vedieť. No tak snáď mi ešte aj ty nechceš hovoriť, že Jerguš odišiel na dovolenku bezo mňa. To už radšej nech je unesený. Ale Svetlánka, táto hystéria ničomu nepomôže. Uvidíš, ani sa nenazdáš a muž sa ti vráti. Ja ti garantujem, že Jerguš je v poriadku. Emil, kde je Jerguš? Má milenku? Má inú ženu? Deti? Lebo pri pohľade na Sergeja sa mu ani nečudujem. Nemá. Teda ja o ničom neviem. Ja len viem, že Jerk už spomínal, že je unavený a potrebuje si oddychnúť. Ale to som ti predsa už hovoril. Emil, ty klameš. Ty vieš, kde je. Ja to na tebe vidím. Emil, stoj a hovor. Nebudem stať, nebudem hovoriť. Máš kontakt na Nikolaja? Mám. No tak poď. Zavoláme mu. Pá, to nechcem seba otraviť, jak potkána, však ja sa chcem ich zbaviť, nie seba. No kde si? Tak si hovoril, že nám uleješ. Hej, no stres. Momentík, telefonát. Biznis. Ty máš odvahu mne volať, ty podliak. Kedykoľvek, môj zlatý. Á, to ste vy. Zláma cocha z rozprávky, seruste. Nechaj si tie fóry. Nikolaj, chcem sa s tebou stretnúť. No ale... Otázka je, že či ja mám chuť sa stretnúť s vami, bo viete... To by mohla nastať mela. Ale prečo máš pocit, že sa s tebou chcem byť? No nie, dobre, počúvajte. Povedzte tomu panačikovi, čo sa tam vedľa vás šklebí, že... Mi je niečo dlžný, hej? Pokiaľ viem, aj ty jemu. A viem ešte jedno. No, si príliš šikovný na to, Nikolaj, aby si robil pre takého nímanda, ako je Kalich. Vám o čo ide, macocha? Mne vždy o biznis. A to ty veľmi dobre vieš. Máš naviac. Ty nepatríš medzi tých ľudí. Tu nepríde horak Mohamedovi? Nie, nepíte to, debilové! Čo si urobil? To prečo si vylial? Čo, my sme ti neni dosť dobrí? Nie, ale... Ja vás potrebujem triezvych. Čo by ste povedali na to, keby sme...
zmenili zamestnávateľa. Čo? Chceli by ste robiť pre Zorku? Si spomínal, že je to stará zmia. No, je. Hej, hej, ale nikdy po mne nechcela, aby som šel takomu po krku. Majú otca? Nie. No a či pána, na to jak znáš? Však ešte na ňu ani nepýtala. Pretože keby mali Jerguša, tak začnú o tom hovoriť. Keď chceš vedieť, kde je Jerguš, spýtaj sa Emila. Pre mňa je podstatné niečo celkom iné.